Čaute všetci, dneska som tu s mojím kamošom, že? Áno. A ideme hrabať sa v popelniciach. Keď ešte nemáte odber, tak ho dajte. Mali by ste dať odber. Tak, ideme na to. No, fuj, toto sme našli v tejto popelnici. Nevyzerá to najkrajšie. To smrdí. Tak, ideme na ďalšiu popelnicu. Brá, kávenka. Potom to, čo je, niečo z Teska. Ale smrdí to ako hovno. Ideme na ďalšie. Tak na to sa ani nejdem pozerať. Potom ďalšie. To je pekné. Tu vyzerá ako hviezdička. No, tak, to bolo ono. Tak, čaute. Aj ty sa pozdrav, môj druhý kamarát.